Som veľmi rád, že vám môžem predstaviť môj prvý influencerský PR balíček. A tento PR balíček je od značky Miovel, ktorá sa sústredí na vlasovú kozmetiku a podľa mňa úplne vychytali, lebo museli vidieť tieto dve letiskové pristávacie dráhy, ktoré sú väčšie ako letisko vo Švechate. Prišlo mi nejaké produkty na hair growth, čo úplne, že proste vychytali, lebo táto fotka, prosím pekne, to nie je, že I'm getting, I already have it. Po tomto tu, keď to začnem používať, ja budem mať vlasy jak Rapunzel. Všetci mi budú zavidieť. Bože, ale aké to je luxus, tak kúkaj na to balenie, však to je normálne, že čo ti jebe, hotový influencer je zo mňa. Kokot, Braško, to je, aj aké to je ťažké. Ale kúkaj na to balenie, vieš, že proste... More, kúkaj, jaká pumpička, no... Čo si? Aha, silicone free, vidíš, žiadne plasty, tak čo by si viac chcel? Clinically proven. Je to clinically proven, čiže tie vlasy ti musia rásť. Kamo, ja už sa neviem dočkať, ja budem vyzerať za 3 mesiace. To je akože za 3 mesiace mi všetci budete lízať nohy. Budete v piči, budete mi zavidieť, aké ja budem mať vlasy. Tieto letiská sú dávno pase, hej? Tieto pristávacie plochy už v živote neuvidíš. Žiadne letiskové dráhy, žiadne pristávacie plochy, proste nič. Len vieš, že estetičné. Vieš, že proste magnifiko. Ja v lete budem vyzerať jak vyjebaný gigolo. Proste ja budem mať vlasy jak konskú hrivu, postavu jak grécky poloboch. No neviem, ja som s tom strašne happy. A je mi úplne jedno, čo si myslíte. A je mi úplne jedno, že neviem čo, whatsoever. Proste veľmi ma to teší. A ďakujem značke Miovel, že mi poslala tento PR balíček. Ja to idem vyskúšať a pre viac takýchto videí mi hoď follow.